Garson, váš najlepší stôl, prosím. Aj vo chvíľach, keď život visí na vlásku. To je veľa vlasov. Treba ísť za svojím snom. Aj keď iným kosti láme, niekde v sebe stále mám sen, tak ako každý aj ja snívam rád. Nie som taký krutý, ako sa to zdá. Na vlásku. V piatok o 20:35 na Jojke.